No, ľudia, chcel som vám povedať, že pamätáte si to, Tomáš Brindza, skoro som mohol umrieť 12. augusta. Pamätáte si Tomáš Brindza, že to je môj bratanec, máte to aj odpis, že Tomáš Brindza tej piesničke a stalo sa raz, že aj on ma skoro utopil, skoro som zomrel, takže chýba mi youtuberi ako Muna, Semestera a však ešte tí známi a ešte by som bol na začiatku tejto kariéry, takže chvála Bohu, že žijem. Takže dajte like, ale že to bola realita, musím povedať, to nie je Brookhaven alebo také. Takže ahojte ľudia, takže je tu naladený Andrejko, takže ideme si zahrať túto hru Free Admin Panel, kde sú to príkazy, vyzerá to ako hackovanie, ale ukážem vám, takže to je zdarma, takže zahráte si túto hru. A nezabudnite dať odber, follow a napíšte do komentáru. Tak nebudem to vám hovoriť celé, tak si to pozrite to video, keď som neutočí na Roblox. Dobre, nemusíme čakať na admin, dajte si HD, tu dáme komentáre a tu sú príkazy. Dáme si A few moments later. ja si musím dať teraz si. Ja neviem, počkajte. Takže dali sme ovi 3, čo potrebujete, OK. Dobre, toto dávať potrebujete. Ideme sa dostať do trovov. 1 hour later. Speedcode si dáme 30. Tak. Počkaj na mobile. Sa to ťažko, viete. Počkaj, ak sa to na mobile. 3 hours later. Dobre, ideme niekoho troviť. Toto by sme mohli tak niekoho troviť. Ježiši, čo tu mi mám správ? Dobre. Ježiš, dobre. Tuto, vidíte, že toto sú troli, áno, presne tak. Ale zoberieme si nejaké chrumkavé vecičky. A kde sú tie chrumkavosti? Dobre. Aha, už viem. Zase niekto ako blbosti napísal. Dobre, ja si dám preč tú ruku, aby to nikto nezistil. Tak, áno, takto, dobre. Euko, ja je tam. Počkaj. Niekto ide. No wow. Dobre. Euko, takže si ma nedokázal, pretože som profík. On ma vidí. Ale to... Dobre. Dáme si takto, aby sme mohli aj tiež skákať. Počkaj. Ježe sme zdechli. Dobre, dáme si off. Ideme si dať admin. Dobre. Inmesi potrebujeme. Dobre, inmesi. Neversion. Dobre. A toto je všetko, čo vy potrebujete vlastne. Počkaj, ak sa letí. Počkaj. Kde je ten... už viem, dobre. Dobre, počkaj. Dobre, ako to bol? Ja mám do night version. Dobre. Robíme taký troll. Ale to ľahko vedeli. Dobre, teraz sa pristajeme.
Takto. Żabki, to ci nic nie powiedzie. Elko. Dobre, Dobre. Ježi, nejaký zase Degeš mi to napísal. Ježi, zase Rubuk. No pretože nejaké tieto blbosti tu ukazujete, viete. Dobre, idem po kontroly. Už tam sa nedá 100 rokov pristať. Dobre. A teraz ste idem pofackovať. Toto. Haha, Elko. Dobre, ideme teraz po. A teraz nás nikto nebude vidieť. A dajte si na night version. Nie, nebudem to dlho hovoriť, aby to bol tajnosti. No teda, dobre, dajte si email si a night version, pokiaľ budete hrať toto so mňa. Prečo píšete také blbosti? Dobre, počkaj, ja vás buknem. To je aký tučný? Vy bezmozgej, počkaj. Je 671 nám je strapné, čo môžete napísať. Dobre. To niekto nemôže skáziť. Počkáme si. Dobre. Ešte sa budeme pakovať. Elko. Potrete Elko. Dobre. Prečo mu... Počkaj. Ježiš. Dobre. Však prečo to nedržíte more? Potrebujeme... Prečo to píšete také sračky? Uvidíš. Ona vidí. Dobre. Tak. Elko. Ej. Dobre. No nič. Teraz to ide dobre. Dobre. XD, no určite. Dobre, tak si vypneme. Potom ideme tuto. Takto. Toto hell. Čo to nejde? To čo ona má? To čo má, prosím ťa? Bez mozek. Elko! Počkaj. Dobre. Tak ideme. Čo sa tam nedá priletieť? Instead no really. Uprdele, čo tam píšu. Náš gajka to vrá. Dobre. Ideme facka. Elko. Dobre. Teraz, a už mi niekto to bráni. Dobre, ideme čakať. Čo to? Elko, pozdrate. Vyplakaj sa ešte mamičke. Dobre. Dobre. Čo sa tu nedá povedať? Dobre, keď sa páčila táto prvá séria, tak nezabudnite dať lajka, odberať zvonček. Tak ahojte. Takže toto ste si užili tento najlepší vtorok, tak zatiaľ papa.